The return of Donald Trump to the presidency has again raised concerns that the US will reduce its involvement in Europe and force NATO members to contribute more to their own defence. How are Western states preparing for such an eventuality, and will they cooperate more with Turkey if Washington withdraws? For Slovakia, a member of NATO and the EU, these are relevant issues. I'm Rupert Stone, and I spoke to Slovakia's Prime Minister Robert Fico to get his assessment of Turkey-Slovakia relations, his expectations of the incoming Trump administration, his views on how to end the conflict in Ukraine, and also how to alleviate tensions in the Middle East. Mr. Prime Minister, thanks for speaking to TRT World. So I'd like to begin with Turkey-Slovakia relations. What's the current status of the bilateral relationship and how can it be improved? Ďakujem za vašu otázku, pretože sa veľmi rád vyjadrím ku kvalite turecko-slovenských vzťahov. Obrovská výhoda je, že tieto vzťahy nie sú ničím rušené a preto sa môžeme sústrediť na zlepšenie ekonomickej spolupráce a politického dialógu. Posledný krát som bol v Turecku v roku 2015. Je to teda 10 rokov. A je dôvod urobiť inventúru, čo sa stalo a povedať si, na čo sa môžeme sústrediť. Ja budem veľmi stručný. Predovšetkým chcem poďakovať pánovi prezidentovi za prejavy solidarity, ktoré urobil po 15. máji 2024, keď som bol obeťou atentátu. Potvrdzuje sa, že stojíme vedľa seba aj v dobrých, aj v zlých časoch. Veľmi by som bol rád, keby sme dnes oznámili všetkým, že chceme zvýšiť vzájomný obchod na 5 miliárd eur ročne. Budú 2 alebo 3 významné projekty, ktoré by mohli mať politické krytie. Bude spolupráca o strategickom partnerstve, bude spolupráca v oblasti vojenskej. Celkovo sa domnievam, že môžeme posunúť kvalitu našich vzťahov podstatne ďalej. Ukončím tento vstup tým, že Turecko je veľmi atraktívne pre Slovákov a pre Slovensko. Minulý rok navštívilo Turecko takmer 300 000 turistov zo Slovenska, čo potvrdzuje, že to je mimoriadne atraktívna destinácia. Turkey is one of the biggest trade partners of Slovakia. What steps is Slovakia taking to strengthen its trade ties with Turkey, particularly in leveraging Turkey's role as a gateway to the Asian market? Predovšetkým pozeráme na tento región z pohľadu energetického. Ak sa nenahnemáte, tak sa sústredím predovšetkým na tento moment. Ukrajinský prezident Zelenský urobil zvláštne rozhodnutie a zastavil akýkoľvek tranzit ruského plynu cez územie Ukrajiny smerom do Európy, čím výrazne poškodil Slovensko a výrazne poškodil aj celú Európsku úniu. Európsku úniu to bude stáť desiatky miliárd eur. Bol som veľmi prekvapený, keď som sa dozvedel, že bol pripravovaný ukrajinský vojenský útok na Turkstream, čo muselo vyvolať obavy, pretože to je posledná trasa zásobovania Európy z východu na západ. Ak aj táto trasa by bola zničená, tak by sa plyn dovážal do Európy predovšetkým len zo západu s obrovskými dopadmi na ceny. Ak sa teda pýtate na miesto Turecka, predovšetkým by som zvýraznil strategickú polohu Turecka ako krajiny, ktorá môže byť do budúcnosti garanciou, že zásobovanie plynom bude diversifikované zo všetkých strán, teda že budeme môcť ten plyn brať nielen z juhu, nielen zo severu a nielen zo západu, ale že naďalej zostane zachovaná aj východná trasa. And what is Slovakia's approach to Turkey's bid for EU membership? Slovensko je krajina, ktorá veľmi podporuje rozširovanie Európskej únie. Je tu niekoľko krajín, ktoré sú ako keby v procese negociácií s Európskou úniou a mňa mrzí, že proces negociácií medzi Tureckom a Európskou úniou je do určitej miery zamrznutý. Vzal som na vedomie, že turecká vláda veľmi jasne hovorí o ambícii vstúpiť do Európskej únie, čo by bolo pre celú Európsku úniu veľmi dobré a zaujímavé. Preto z pohľadu Slovenskej republiky, hoci sme malý členský štát, máme 5,5 miliónov obyvateľov, môžem povedať, že členstvo Turecka v Európskej únii podporujeme. Dokonca si myslím, že v tomto štádiu by bolo dobré robiť na modernizácii colnej únie, pokiaľ ide o Turecko a Európsku úniu. A sú tu aj ďalšie kroky, ktoré prichádzajú do úvahy. Takže za nás jednoznačne áno.
And moving on to Ukraine, what is Slovakia's approach to the conflict, and could Turkey and Slovakia cooperate to mediate an end to the war? S veľkým rešpektom sledujem vyhlásenia pána prezidenta Erdoána, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, pretože obdobne ako moja vláda zvýrazňuje okamžité prímerie a mierové riešenie. Neveríme na Slovensku v vojenské riešenie tohto konfliktu. Jednoducho neveríme, že nastane situácia, kedy bude Ukrajina dostatočne silná na to, aby mohla dosiahnuť v rokovaniach niečo viac, ako možno sa očakáva. Mňa trošku prekvapujú vyjadrenia aj generálneho tajomníka NATO Marka Rutteho, ktorý hovorí, že dnes Ukrajina je ešte príliš slabá na to, aby mohla rokovať o miery, tak musí bojovať. A pýtam sa, koľko Ukrajincov a Rusov ešte musí zomrieť, aby bola naozaj Ukrajina pripravená na rokovanie. Slovensko pomáha Ukrajine. Pokiaľ ide o humanitárnu pomoc, neposielame im zbrane, žiadne dary, pokiaľ ide o zbrane, neexistujú. Robíme spoločné rokovania, aj pokiaľ ide o slovenskú ukrajinskú vládu. Ale patrím k tým politikom a veľmi ma teší, že pán prezident Erdoğan je medzi nimi, ktorí hovoria, že okamžité prímerie, okamžitý mier treba nastoliť na Ukrajine. Myslím si, že Turecko by mohlo mať ambíciu aj hostiť samotný mierový summit, pretože je to krajina, ktorá je rešpektovaná vo svete. Pokiaľ sa Turecko rozhodne mať takúto ambíciu, z našej strany bude mať podporu, pretože my ako malá krajina sa uchádzame o mierové rokovania na iných úrovniach, ako povedzme na úrovni hlav štátov alebo premiérov. Vojna na Ukrajine je pri nás veľmi blízko, lebo Ukrajina je našim susedom. Máme obrovské obavy z eskalácie napätia, obrovské obavy. Za moju vládu chcem povedať, že nesúhlasíme s členstvom Ukrajiny v NATO. Myslíme si, že by to ešte viac eskalovalo napätie a mohlo by to viesť k tretej svetovej vojne. Rovnako si myslíme, že je nesprávne to, čo dnes mnohé západné krajiny robia, keď stále tlačia na pokračovanie vojny. Myslím si, že Európska únia je mierový projekt a keďže je mierový projekt, mala by predovšetkým presadzovať na Ukrajine okamžitý mier a nie pokračovanie vo vojne. And could you discuss Slovakia's approach to Gaza and the Israel-Palestine conflict, please? Aj tu musím oceniť veľmi jasné a jednoznačné postoje pána prezidenta Erdoğana. Malá krajina, ako je Slovensko, ktorá nemá ani nejakú obrovskú ekonomiku a nemá ani veľkú armádu, sa musí spoliehať predovšetkým na rešpektovanie medzinárodného práva. Áno, na jednej strane všetci konštatujeme, že Izrael mal právo na to, aby sa chránil, teda má právo na akúsi nutnú obranu. Ale aj tá nutná obrana, som mimochodom človek, ktorý študoval a ktorý sa aj venoval trestnému právu, musí mať nejaké limity. Nemôže jednoducho nutná obrana sa prekročiť v takom rozsahu, že to už s nutnou obranou nemá nič spoločné a potom aj Izrael sa nemôže čudovať, že je predmetom takejto obrovskej kritiky. Slovensko víta prímerie, ktoré bolo dosiahnuté 19. januára. Podporujeme toto prímerie, aby vydržalo čo najdlhšie. Máme rovnaký názor s Tureckom, pokiaľ ide o dvojštátne riešenie tohto konfliktu, ale humanitárna katastrofa, ktorá je v Gaze, by nás nemala nechať ľahostajnými. A plus musím otvorene povedať, že to, čo sa dnes deje v Gaze, je niečo, na čo sa vzťahuje dvojitý meter. A ja nemám rád dvojitý meter, pokiaľ ide o medzinárodné právo. And how do you expect the Trump presidency to impact NATO going forward? Európska únia je v panike z dvoch dôvodov. Prvý dôvod paniky je, že nevieme reagovať v Európskej únii na klesajúcu konkurencieschopnosť Európskej únie. A druhý dôvod paniky je, že nikto nevie, čo urobí prezident Trump. Ako avizuje nová administratíva prezidenta Trumpa, od prvých hodín to bude uragán rôznych rozhodnutí, rôznych dekrétov prezidentských, ale budú to aj veľmi tvrdé opatrenia podľa všetkého, najmä proti nelegálnym migrantom a možno budú ešte iné prekvapenia. Ja si myslím, že americký prezident Trump sa bude predovšetkým venovať domácim záležitostiam. America first, ako zvyčajne hovoria americkí politici. Vieme o pánovi prezidentovi Trumpovi, že má rád clá, má rád dane, čiže bude asi veselo v medzinárodnom obchode.
aj Európska únia si bude musieť niektoré veci vybojovať s americkou administratívou. Čo však ja najviac očakávam je, ako sa postaví americký prezident Trump k vojne na Ukrajine. Všetci si pamätáme, ako americký prezident Trump ešte vo volebnej kampani mal veľmi silné prehlásenia typu ak budem prezident, skončím vojnu na Ukrajine do 24 hodín. Samozrejme, že to je predvolebná rétorika. Vieme, že za 24 hodín sa všetko nedá urobiť, ale pri takýchto silných predvolebných vyhláseniach musíme očakávať, že prezident Trump bude chcieť niečo doručiť, bude chcieť tú vojnu na Ukrajine nejako ukončiť. A to ma veľmi teší, pretože si myslím, že ak nová administratíva amerického prezidenta prispeje k ukončeniu vojny na Ukrajine, to bude obrovský pozitívny výsledok politiky nového amerického prezidenta. Na to by som sa ja tešil najviac. Could you share your assessment of the situation in Syria, please, and how you see things panning out there? Po odchode Asada zo Sýrie sa vytvára priestor na to, aby v tejto krajine existoval stabilný režim. Možno máme naivné predstavy v Európe, ak si myslíme, že zo dňa na deň sa dá implementovať v Sýrii politický systém, ktorý je typický pre členské štáty Európskej únie. To určite nie. A preto tiež sa musíme obzerať a počúvať lídrov, ktorí sa vyznajú v tomto regióne, a tu sa prezident Erdogan vyjadruje veľmi jasne, keď povedal, že nemôže byť Sýria typom štátu ako je Afganistan alebo štátu, kde bude nejaké extrémne hnutie riadiť vnútorné záležitosti. My sme pripravení samozrejme podporiť všetky kroky, ktoré budú viesť k stabilizácii situácie. Nie sme však naivní, nemáme žiadne ružové okuliare, ten proces bude veľmi, veľmi náročný, ale ak ten proces bude viesť k tomu, že Sýria sa stane kľudnou krajinou, kde ľudia môžu kľudne žiť, tak to bude obrovský posun. Chápem aj Turecko, ktoré má praktický problém, pokiaľ ide o sýrskych utečencov. Čiže viem, že táto téma je pre Turecko mimoriadne dominantná. Áno, Sýria dostala šancu. Poďme sa teraz pozrieť, ako sa s touto šancou naloží. Viete, ale budem veľmi otvorený ako obyčajne. Bolo by veľmi nebezpečné, keby dopadla Sýria ako Líbia alebo ako Irak, kde boli zvrhnuté režimy, ale neprišla žiadna alternatíva, ktorá by bola uspokojujúca. Preto nech máme dostatok ponaučenia z Líbie a z Iraku, aby sa niečo podobné neopakovalo aj v prípade Sýrie. Thanks very much for your time. Thank you very much.